A teraz tu máme jeden neuveriteľný príbeh. Na svet sa pozerá z výšky invalidného vozíka, no napriek tomu je mimoriadne úspešný. Rozprávali sme sa s mladým mužom, ktorý sa napriek ťažkému postihnutiu nevzdal svojich snov a mierí za veľkú mláku študovať na prestížnu univerzitu. Narodil sa predčasne v 32. týždni, prekonal zápal pľúc, upadol do bezvedomia, no prebral sa z neho, nevedel sa postaviť na vlastné nohy ani chodiť. Prvotná diagnóza znela reuma. Lekári až po roku zistili, že prekonal detskú mozgovú obrnu. To všetko ovplyvnilo jeho život natrvalo. Napriek tomu sa ale nevzdal. Tam boli iba dve možnosti, žiť alebo nežiť. A ja som si vybral tú prvú, že chcem žiť a chcem život nejak využiť. Napriek svojmu handicapu sa Patrik dostal na jednu z najťažších stredných škôl v Česku a v týchto dňoch zvládol aj maturitu. Dopredu ho ženie predstava, že raz založí nadáciu na pomoc ľuďom, ktorí sa rozhodli vzoprieť svojmu osudu. Dôvod je jednoduchý. Vždycky hovorím, že my tu nie sme preto, aby sme sa narodili, nechali si vykopať jamu a nechali sa do nej zahrabať. Ale sme tu preto, aby sme niečo v živote dokázali. S príchodom leta si Patrik začne baliť kufre. Vďaka štipendiu totiž odchádza študovať na prestížnu Lynn University na americkej Floride. Idem študovať psychológiu. Vybral som si ju preto, protože ma vždycky zajímalo, ako ľudské tělo pracuje a ako to vlastně všetko souvisí s tím, ako sa člověk cítí. Myslím si, že to je místo, kde Patrik stráví nádherné další 4 roky života, kde získá to bakalářské vzdělání a třeba mu to umožní zase další krok, a to znamená třeba další univerzitu. A okrem toho sa Patrik teší aj na jednu ďalšiu veľkú udalosť, ktorá ho v Amerike čaká. Prezradíme len to, že súvisí s prezidentskými voľbami. Silvia Krpelanová, televízia Markíza. No a viac vám o tejto veľkej udalosti povie sám Patrik v zajtrajšom vydaní Reflexu.